Drahí Slováci, Slovenky, drahí Martinčania, ja každé vystúpenie, ktoré som začnem aj teraz na poslednom mítingu ľudovej strany Naše Slovensko pred voľbami pozdravom: pochválený buď Ježiš Kristus. Priatelia, tento pozdrav tu na Slovensko jednoznačne patrí a povedzme si to úprimne, vytráca sa z úst Slovákov. Máme možnosť vidieť kostoly. Pozrite si, tam je kríž. Už naši predkovia sa za ten kríž nehambili. Kde mohli, tam ho postavili a povedzme si úprimne, že už nie, že zo slov sa vytráca tento pozdrav pochválený buď Ježiš Kristus, ale vytrácajú sa aj kríže. Pozrite si západnú Európu, pozrite si Francúzsko, búrajú kostoly, idú tam stavať diskotéky, všelijaké zvrátenosti a zabúdajú na vieru v Boha, lebo bez Boha sa nepohneme. Priatelia, ak si pamätáte posledné vystúpenie geniálneho papeža Jana Pavla II. Poliaka, keď už bol chudák taký, že už ledvo rozprával, na Slovensko prišiel a povedal, že Slovensko je záchrana Európy, že Slovensko je predurčené, aby zachránilo Európu, aby zachránilo kresťanstvo. Panna Mária je ochrankyňa Slovenska, na to sa zabúda. Nezabudnime my na to. Aj vy, matky, nezabudnite túto vieru vštepovať do detí. Do vašich maličkých detí, vštepujte im to. Večer sa pomodlite s nimi. Nie internety, tie bláznivosti, tie zvrátenosti. Tá modlitba za tie vaše deti, za tie vaše rodiny, ale aj za ľudovú stranu Naše Slovensko, aj za Mariana Kotlebu. Marian Kotleba nikdy nezradil svoje ideály, svoje presvedčenie. Pamätáte si, ako ho vaľali po zemi a Marian Kotleba tu stojí. Ja ti, Marian, ďakujem za tie roky, tých 10 rokov, čo som pri tebe, nádherné roky v boji za Slovensko, za národ. Rasťo Šlosár, ale nie len títo páni, aj tí ostatní, ktorí sú tu neni. Nechcem len vyzdvihovať len Mariana, ale aj našich členov ľudovej strany Naše Slovensko, ktorí sa takisto pričinili v tomto boji. Priatelia, ale teraz začíname znovu zvádzať boj. Pozrite sa, čo sa robí na hranici, čo sa robí na južnej hranici, tie hordy moslimov, to je islamizácia Európy. Ale my to môžeme zastaviť, ale s vašou pomocou. Bez vás sa nepohneme, priatelia. Teraz si zoberte politikov. Všetci majú plné huby, išiel som z Čace, tu do Martina, billboardy, zastavme migráciu. A kde teraz idete zastavovať migráciu? Už pred 2 mesiacmi Marian Kotleba aj naši ľudia chodili po hranici a upozorňovali na tú bandu, na tú čvargu, ktorá sa tu valí. To je islám, priatelia, to je riadená islamizácia Európy. Ale my tú islamizáciu zastavíme, ale potrebujeme vašu pomoc. Vy nám musíte pomôcť, vy musíte prísť k voľbám, zobrať rodiny, zobrať priateľov, zobrať kamarátky a prísť a dať hlas ľudovej strane Naše Slovensko. A my vám to vrátime tak, že sa my o vás postaráme, o vašu bezpečnosť, aby vaše detičky mohli kľudne v noci spávať. A ja sa chcem dožiť jednej veci, keď už tu nebudem, aby keď príde na hrob môj syn s vnúkom, povie, to bol tvoj otec, že ty môžeš šťastne spávať. Priatelia, ľudová strana Naše Slovensko nikdy zo svojich cieľov neuhla. Pozrite si terajších politikov, plné reči ochrany hraníc. No nech sa zoberú, nech zhodia tie kravaty červené, nech zhodia tie obleky a nech idú na hranicu. Pýtate sa ma, keď sa ma spýtate, riešenie je jednoduché, hranice treba strážiť. Veď vy, keď ste doma, kto sa nezamkne doma? Každý pred spaním večer sa zamykate a ešte keď idete ešte sa pozrieť pre istotu, ozaj zamkol som a hranica otvorená, hotové rešeto. A nie len južná hranica, ja som z Čace, priatelia. A na Skalitom to je jeden prechod, kto to poznáte, však to nie je ďaleko. Tam sa takisto hordy migrantov valia. Ja som ich tam natočil na video, pozrite si moje video zo Skalitého,
kde ich tam bolo minimálne 40 v noci, ja som sa tam nebal, ja som ku nim išiel. Keď som sa ho pýtal, odkiaľ si, tak automaticky predstavte si, že on mi normálne rozumel. Povedal, že je zo Sýrie. A keď som ho natáčal, tak mi povedal, že no kamera. Na to som mu odpovedal, nie no kamera, ja som na Slovensku, ja si ťa budem natáčať. A on mi takto ukázal popod krk. Priatelia, je to veľké nebezpečenstvo, my si to ešte teraz tak asi to moc neuvedomujeme, ale keď už bude odrezaná niekde hlava, alebo bude nejaká znasilnená žena, potom sa toho budeme chytať. V roku 2015 zorganizovala ľudová strana Naše Slovensko aj s niektorými spolubojovníkami a národovcami v Bratislave obrovský meeting. Už pamätáte, priatelia, teraz sa hovorí migrácia, ale Marián Kotleba už v roku 2015 na to upozorňoval. Tam bolo tisíce a tisíce ľudí, odhady boli možno až 50 000. A kto videl tie videá a na kamere a na fotkách, tak policajti mali dole prilby a kráčali s nami po tej ulici. Viete, čo to znamená? Je to symbol, Francúzi to začali, alebo myslím Taliani, neviem, policajti, že súhlasili tí policajti s tým dávom, s tou problematikou, ktorá na Slovensku nastáva. Potom to bola opäť ľudová strana Naše Slovensko a Marián Kotleba, urobili sme obrovský meeting v Žiline na Hlinkovom námestí, kde sa obrovské množstvo ľudí zišlo, nejdem odhadovať, ale hovorili ľudia, ktorí tam boli, že to je po revolúcii druhý raz najviac zaplnené námestie. Chceli sme ísť na východ, ale, ak si pamätáte, politici sa toho chytili, lebo dáv ulice rozhodol. Priatelia, aj vy rozhodnete, aj vy dáv ulice môžete rozhodnúť. A politici sa tým musia zaoberať. My sme už potom nešli do Košíc, do Banskej Bystrice, kde sme chceli ďalej, lebo politici začali robiť opatrenia a tá migrácia sa zastavila. Ja nebudem dlho rozprávať. Ja vás, priatelia, chcem zo srdca vyzvať. Komu záleží na Slovensku, že ešte to bude národné, sociálne, kresťanské Slovensko, príďte 30. septembra, je to za pár dní a ešte raz opakujem. Zoberte priateľov, zoberte kamarátov, zoberte deti, príďte a dajte ľudovej strane Naše Slovensko svoj hlas. Ja vás o to prosím, keď nám vy pomôžete, my vám to vrátime. My vás nezradíme, my vás nesklameme. Marián, ešte raz srdečná vďaka, že môžem stať po tvojom boku. Ďakujem.